Čo za to sa Ekvadora vás vítam u dneska toho špeciálneho unboxingu. Aj tu so mnou. Čaute, ja som Verťanek. A nám došla tá hra. Je síce z Čiech, ale... Tak ja to teraz roztrhám. A ešte bude problém, že to nebude to ona. Došlo mi dneska pred chvíľočkou. Áno, je to ono. Je to ona. Je. Nádherné balenie. Na PS3. Došlo mi to presne z herného svetu. Verťanek, aby si sa nenudil. Máš pokaciť fóliu. Ja. Celkom pekný obal. Nečakal som takýto pekný obal. Pekné. Pokacia fólia. Tak. Zabalené. Tak. Vypadá CDčko. Pekné je to. Pekné. A mám na to aj modpacky, takže hotovo. Všetko. Vieš čo? No. To vieš robiť. Hej, viem. Takže ja sa s vami lúčim, čo už bude autobus. Čaute.